Užitie informačno-technických prostriedkov či policajného agenta sa masívne využíva najmä pri odhaľovaní korupcie. Od júna si zrejme takto policajti vypomôžu aj pri objasňovaní rasovo motivovanej kriminality. Slovenskí advokáti však bijú na poplach. Polícia vraj dostane príliš veľké páky, ktoré sa dajú zneužiť. Vláda chce v boji proti extrémistom používať nové legislatívne zbrane. V stredu odsúhlasila návrh zmien trestných kódexov z dielne rezortu spravodlivosti. Ten zrejme reaguje na neuspokojivé čísla. Hoci polícia ročne eviduje stovky rasovo motivovaných prípadov, objasniť sa jej podarí zhruba polovica z nich. Za mreže potom putuje len zlomok obvinených. Odhaľovanie a dokazovanie takéhoto druhu kriminality cez klasické dôkazné prostriedky sa javí čoraz častejšie ako neúčinné. Ministerstvo tvrdí, že rasovo motivované skutky sa páchajú skryto a sofistikovane. Za zmienku stojí fakt, že lídri mnohých extrémistických zoskupení sú dobre právne podkutí a vedia, čo si môžu na verejnosti dovoliť. Prejavy páchateľov týchto trestných činov na verejnosti sú z ich strany dôsledne kontrolované, aby tak nevybočovali z rámca zákonnosti. Po novom bude môcť polícia pri odhaľovaní rasovo motivovaných prípadov používať agenta či odpočúvanie a záznam telekomunikačnej prevádzky. Advokáti sa však obávajú, že aj napriek kontrole zo strany súdu bude možné nové inštitúty zneužiť. Cesta rozširovania nejakej pôsobnosti agentov a podobne je cesta do záhuby. Pred súd sa tak môžu dostať ľudia, ktorí sa nechajú naviesť na páchanie trestného činu. Samotného agenta však nebude možné stíhať. Polícia by mala v prvom rade sa snažiť vyšetrovať veci riadnymi štandardnými spôsobmi. Ak sa s návrhom Ministerstva spravodlivosti stotožnia aj poslanci Národnej rady, zmeny by mali vstúpiť do platnosti už v júni tohto roka. Opačnou cestou sa vydali v susednom Maďarsku. Tamojší ústavný súd rozhodol, že nosenie symbolov totalitných režimov nie je trestným činom. Dalibor Skladan, televízia Joj.